Platňa číslo 1. Ľudské telo. Pomocou platne, ktorú máš pred sebou, môžeš bližšie spoznať ľudské telo. Začneme v ľavej polovici platne, kde leží model ľudského tela. Zober si ho do ruky a nájdi hlavu, krk, trúb, ruky a nohy. Všetko to dobre poznáš, lebo sú presne také, ako tie tvoje. Ale to, čo hmatáš na trupe modelu, na sebe nahmatať nevieš, lebo sú to vnútorné orgány človeka. To, čomu v bežnom živote hovoríme ruka, sa odborne nazýva horná končatina. Horné končatiny sú dve, pravá a ľavá a sú napojené na trup cez ramenný kĺb. Ten nájdeš hore po bokoch trupu. Toto miesto nazývame rameno, pod ním sa nachádza paža, nižšie lakeť, ktorý sa ohýba v lakťovom kĺbe. Nasleduje predlaktie a zápestie. Na konci hornej končatiny je ruka, na ktorej rozoznávame dlaň, chrbát ruky a 5 prstov. Teraz sa venujme tej časti tela, ktorú identifikuješ medzi dvomi hornými končatinami. Je to trup? Na trupe nachádzaš tieto časti, hrudník, prsia, brucho, chrbát a bedrá. Ako sme si už povedali, na trupe vpredu a vzadu môžeš hmatať tie časti, ktoré na sebe nahmatať nevieš, lebo to sú naše vnútorné orgány. Začneme teda zhora, hornou časťou trupu, ktorá nadväzuje na krk a nazýva sa hrudník. Ako prvé vystupujú z reliéfu hrudníka pravé a ľavé pľúca. Medzi pľúcami nachádzaš srdce. Je to menší orgán zakončený zhora trubičkami. Na tomto mieste môžeš aj na sebe cítiť, ako srdce bije. V dolnej časti hrudníka pod srdcom a pľúcami nahmatáš vpravo žalúdok a vedľa hladkú plochu pečene. Trochu nižšie, dole pod hrudníkom, máme brucho. Najprv v ňom hmatáš hrubé črevo, ktoré je znázornené ako vlnitý hrubý povrch prechádzajúci z dola hore, potom kúsok rovno a znovu z hora dole. Oblasť, ktorú uzatvára hrubé črevo uprostred, je hmatateľná ako vlnitá, ale nižšia plocha. Je to dlhé tenké črevo, ktoré je takýmto spôsobom uložené v našom bruchu. Otoč model tela tak, aby ležal na bruchu. Približne vo výške brucha nachádzaš dve obličky v tvare fazule. Otoč model späť na chrbát. Dole pod bruchom je jeho telo uzavreté. Toto miesto je panva a vzadu hmatáš zadok. Tak, ako hornej končatine bežne hovoríme ruka, nazývame aj dolnú končatinu noha, podľa jej funkcie, pre nás najdôležitejšia časť, na ktorú priamo našľapujeme. Dolná končatina je spojená dole s trupom cez bedro a bedrový kĺb. Nasleduje stehno, koleno s kolenným kĺbom, predkolenie, členok a úplne dole noha, chodidlo. Na nohe rozoznávame šľapu nohy, čo je jej spodná časť a priehlavok, teda hornú časť od členka k prstom a 5 prstov. Teraz vyber z platne objekt, ktorý sa nachádza v blízkosti pravého horného rohu. V ruke držíš model bunky. Skutočnú bunku nemôžeš takýmto spôsobom vziať do ruky, lebo bunka je taká malá, že ju možno pozorovať až po jej zväčšení mikroskopom. Bunka je základná stavebná a funkčná jednotka organizmu. Zvonka, po obvode, hmatáš obal bunky, teda bunkovú membránu. Je to tenká membrána, ktorá chráni bunku a tiež zaisťuje metabolizmus, teda látkovú výmenu. Je polopriepustná, čo znamená, že prepúšťa len niektoré látky. Bunka je vyplnená cytoplazmou. Cytoplazma je priehľadná polotuhá hmota, ktorá vytvára prostredie pre organely. Na reliéfe je cytoplazma zobrazená ako žltá plocha, z ktorej vystupujú rôzne tvarované malé časti, organely. V prostriedku modelu bunky je veľká modrá guľatá formácia s červenou guličkou uprostred. Je to jadro bunky, ktoré má uprostred jadierko. V jadre bunky je uložená genetická informácia, ktorú poznáme pod názvom DNA. Jadro bunky dáva bunke inštrukcie, aby rástla, delila sa alebo zomrela. Okolo jadra môžeš hmatať rôzne tvary vyčnievajúce z povrchu reliéfu. Nájdi 3 tmavo-ružové páry čiar nad sebou, ktoré sú na okrajoch zakončené malým oblúkom. Je to Golgiho aparát, ktorý okrem iného zabezpečuje transport a ukladanie bielkovín.
Na opačnej strane reliéfu, oproti Golgiho aparátu, nachádzaš oranžové čiary, ktoré ale nie sú tak pravidelné ako v Golgiho aparáte. Je to endoplazmatické retikulum, ktoré pomáha pri spracovaní a transporte molekúl. Na reliéfe po stranách vystupujú dva rovnaké modré ovály vyplnené vlnovkou. Sú to mitochondrie, ktoré sú zodpovedné za výrobu energie. Na ploche reliéfu nachádzaš aj dve malé skupiny modrých bodiek. Sú to organely, ktoré nazývame lipozómy a sú zodpovedné za trávenie. V našom tele máme bunky, ktoré majú rôzny tvar, rôznu veľkosť i funkciu. V pravom dolnom rohu platne nachádzaš tri malé reliéfy zasadené do kruhovej plochy. Sú to ukážky rôznych typov buniek. Neurón, teda nervová bunka, svalová bunka a epitelová bunka, ktorá kryje povrchy orgánov. Preskúmaj neurón, ktorý hmatáš ako rôzne orientované tenšie a silnejšie rozvetvené výbežky, ktoré sa stretávajú uprostred na malej ploche vystupujúcej z povrchu reliéfu, teda na tele neurónu. Tieto výbežky sa nazývajú dendrity a vedú informácie dovnútra do tela neurónu. Jeden z výbežkov je dlhý a na konci rozvetvený. To je neurit, alebo axon, ktorý vedie informácie von z tela neurónu. Neurón je nervová bunka, základná funkčná jednotka nervového tkaniva. Teraz vezmi do ruky tri vedľa seba ležiace oranžové drážkované valčeky, ktorých konce sa zužujú do úzkej čiary. To sú svalové bunky, ktoré tvoria kostrové svaly, hladkú svalovinu vnútorných orgánov a srdcovú svalovinu. A ako posledný je obdĺžnik s bodkou uprostred. Je to epitelová bunka, napríklad kožná. Kryje vonkajšie alebo vnútorné plochy v našom organizme. Epitelové bunky sú naskladané na ploche pri sebe ako škrydle na streche. Keď sa bunky, ktoré majú rovnakú funkciu, spoja dohromady, vznikne tkanivo. Napríklad nervové, spojivové, svalové tkanivo. Skupina tkanív, ktorá vykonáva rovnakú funkciu, tvorí orgán, napríklad srdce, sval, kosť, mozog a tak ďalej. Orgány sa spájajú do orgánových sústav, napríklad kostrová, svalová, obehová, dýchacia, nervová sústava. No a spojením orgánových sústav vzniká organizmus, v našom prípade človek.